prebehnutie terénu a figurantovi za prebehnutie času. A to dom za účasť. No, niekomu to vyšlo, niekomu nie, netreba sa snať bojovať ďalej. Zdávam slovo pánu Rozhodcovi. No tak ja som sa snažil povedať každému tie chyby, ktoré máte a hlavne treba vedieť skúšobný poriadok, že čo píše. A preto je dobre sa radšej spýtať pred začatím toho jednotlivých cvikov od rozhodcu, že ako to on požaduje. Ja sa snažím radšej dopredu povedať, že ako by to malo vyzerať, ale keď niekto si to nežiada, tak nie je to povinnosť rozhodcovi dopredu, alebo proste vysvetliť ten skúšobný, pretože to by mal byť ten skúšobný. Boli pekné stopy, bohužiaľ tam jedna stopa nevyšla, toho Herbela ten odišiel preč. Pri poslušnosti boli dve také, tri veľmi pekné poslušnosti boli. Pekné poslušnosti boli. A ostatné troška, aj to bola pekná poslušnosť, troška to počítam, to vysadnutie bolo veľmi pomále a nepresné. Ešte mladé, to potom sa urovná. A pri obranách takisto boli troška také slabšie zákusy niektoré. Boli veľmi pekná obrana bola. A takisto veľmi pekná obrana len tie ponďané. Púšťačky. Treba na to pracovať. Ja vám ináč prajem hlavne veľa zdravia pre vás, pre psíkov. A do budúcna treba proste nemať. Bez tréningu nie je nič. Ďakujeme. Marko. Gratulujem. Dano, on jak sa volá normálne? Dano? Ja viem, ale Dano sa volá? No, Leo. Reku, to som tu nepočula, takže áno. Gratulujem. Zipo. Za papier máš, ne? Ďakujem. Gratulujem. Tak bolo to celkom dobré, no koniec z neho. Kráňovi pogratulujeme priebežne, Grečkovi priebežne. No, tvoj papier. Jak ty si ho vidíš? Vieš, či to? Tak si ho zobrala. Dobre, takže snáď sa vidíme na jar, na nejakých ďalších akciách. Meno vystavené na skúške. Dobre, ďakujem. Kontrolujte si ešte potom v rodokmeňoch aj tak všetky tie zapisy, či to máte dobre zapísané, kým je to tam rozhodca. Tak veľa mi ich ostalo tých papierov. Ráno? Zaplákáš? Ďakujem si, Guranci. Peniaze. Ešte tu máme. Príchod z jeho, odchod z jeho. Hejbaj sem, tam už ani chodiť nechce. Už je na mieste, už stráži. Ti gratulujem. Úspechov. Dobre, takže vidíme sa na jar, na nejaký skúšky. Snáď. Možno aj toho roku ešte. No, stop, ďakujeme.